týždni som dostal veľa mailov a veľa ľudí sa ma pýtalo, čo to tu lieta nad Slovenskom. Nezvyčajné to lietadlo vrtuľníku. Využili sme naše výcvikové priestory a armáda Spojených štátov mohla kvalitne cvičiť. Viete, toto lietadlo, ktoré naozaj je svojou konštrukciou nezvyčajné, cvičili tu na Záhorí vyše 10 dní. Využili našu infraštruktúru, ktorá je podobná prostrediu svojou prašnosťou a tým pádom zhoršenou viditeľnosťou tým teritóriám, kde sa takéto lietadlá používajú. Myslím si, že je to ďalší dôkaz dobrej spolupráce medzi členskými krajinami NATO a som rád, že aj vzhľadom na tú meniacu sa situáciu presadzujeme tendenciu a to, z ktorého sme prišli už pred 2,5 rokmi, že vojaci budú viac cvičiť a viac ich budeme zapájať do medzinárodných aktivít a aj takéto cvičenie využitie našich priestorov a popri tom si môžeme pozrieť zaujímavú techniku, dokazuje, že vieme spolu komunikovať a že sme dobrými partnermi aliancie a naozaj vieme spolupracovať. Chcel by som poďakovať panu ministrovi za veľmi dobrú pohostinnosť tu na Slovensku. Som hovoril s našimi jednotkami tu a oni chválili veľmi, veľmi silné pohostinnosť svojich ich slovenských partnerov. A myslím, že to je ešte jeden veľmi dobrý príklad toho veľmi blízkeho a silného partnerstva. Naša jednotka, ktorá je tu, povedala, že naozaj oni dostali tu, oni mohli svedčiť v reálnych podmienkach. Chcem ešte znovu vám poďakovať za tú veľmi dobrú spoluprácu, ktorú máme s vami a teším sa na ďalšiu spoluprácu.